Keď som sa s tebou fotila, som to z teba cítila. Vyřídím taťkovi, bo už chytá nervy. Počkaj, správ mu čaj a nech sa ukludní. Bude to fajn. Podľa mňa máte problém s internetom. Tatko nech lepší internet kúpi. Ale ne. Podľa mňa buď z internetu alebo s prehľadačom, napríklad ja mám Safari, používam, môj prehľadač napríklad posledný týždeň a nechce stiahovať proste transfery, transfery, úschovne, nič takéto proste môj prehľadač proste úplne mu kúruje, vôbec nič mi nechce stiahnuť, takže všetko musím stiahovať cez Google Chrome, takže môže sa stať, že proste nejaké prehľadače majú nejaký výpadok, takže tak. Strašne teplo je mi tu. Strašne. A jak ti bolo po obede? Zima. A myslíš si, že vás niekto nájde? No, keď nenájde, tak čo už? Tak si ho nechám ja. Tak to nevadí. My sa zatiaľ napapkáme. Aj tak by sme tam išli a aj tak by sme si išli dať jedlo, takže... Kolik sa prodalo voňavek? Niekoľko tisíc. Za prvé 2 hodiny. Nebudem hovoriť presné číslo. Presne. Ale je to niekoľko tisíc. Idete do Trnavy? Nie, v Piešťanoch ideme do McDonaldu. Otvorili nám v Piešťanoch McDonald. Pred asi pol rokom? Pred rokom už? Nie. No, takže už máme aj my v Piešťanoch McDonald. Držíme sa. Prečo odosielate až 3.11. ten parfum? Podľa mňa budú odosielať aj skôr. Ale chceli tam dať proste chalani rezervu, že keď sa veľmi zbláznite, tak aby stíhali proste baliť. Takže radšej tam dali rezervu, ale podľa mňa to bude už skôr odchádzať.